Vítam ťa pri ďalšej epizóde podcastu Sila myslenia. Tvoj mindset coach Ivan Pituňák. Dnes sa pozrieme na to, ako budovať autentické sebavedomie. Autentické sebavedomie vychádza z tvojho pravého ja, nie z vonkajšej validácie. Znamená to, že dôveruješ svojim schopnostiam a prijímaš svoje jedinečné silné stránky bez ohľadu na to, čo si o tebe myslia ostatní. Je to hlboká vnútorná istota, ktorá nie je závislá od vonkajších úspechov alebo od schválenia od iných. Možno si vravíš, prečo je dôležité budovať autentické sebavedomie. Takéto sebavedomie ti umožní byť skutočne sebou samým a žiť život, ktorý je v súlade s tvojimi hodnotami a cieľmi. Keď si istý sám sebou a svojimi schopnosťami, dokážeš lepšie čeliť výzvam, robiť odvážne rozhodnutia a dosahovať svoje ciele. Navyše, autentické sebavedomie ťa robí odolnejším voči kritike a neúspechom. Hlavne pretože tvoja vnútorná hodnota nie je závislá od názorov iných. Poďme sa teraz pozrieť na konkrétne techniky, ktoré ti môžu pomôcť rozvíjať toto svoje skutočné sebavedomie. Sebareflexia a sebaakceptácia. Začni tým, že si vezmeš chvíľu na sebareflexiu. Premýšľaj o svojich silných stránkach, úspechoch a hodnotách. Urob si zoznam vecí, v ktorých si dobrý a všetkých svojich úspechov, nech sú akékoľvek malé. Tento zoznam si môžeš prečítať vždy, keď sa budeš cítiť neistý. Sebareflexia ti pomôže uvedomiť si, čo ťa vlastne robí jedinečným a cenným, pretože každý jeden je jedinečný. Sebaakceptácia je kľúčová. Príjmi svoje silné aj slabé stránky. Nikto nie je dokonalý a práve naše nedokonalosti nás robia ľudskými. Nauč sa milovať a rešpektovať sám seba takého, aký si. Číslo 2. Dôvera vo svoje schopnosti. Ďalším krokom je budovanie dôvery vo svoje schopnosti. To môžeš dosiahnuť tým, že si budeš pravidelne pripomínať svoje úspechy a zručnosti. To, čo sa ti podarilo. Ak si v niečom dobrý, neboj sa to priznať a byť na to hrdý. Keď sa objavia pochybnosti, znova vráť sa k tomuto svojmu zoznamu týchto úspechov a silných stránok. Skúšaj nové veci a vystupuj zo svojej komfortnej zóny. Každý malý úspech, ktorý dosiahneš, ti dodá dôveru v tvoje schopnosti. Neboj sa robiť chyby, pretože práve z nich sa učíme a rastieme. Číslo 3. Sebakritika versus sebalútosť. Je dôležité rozlišovať medzi zdravou sebakritikou a sebalútosťou. Zdravá sebakritika ti pomôže uvedomiť si, kde sa môžeš zlepšiť, zatiaľ čo sebalútosť ťa skutočne zráža dole na kolena. Keď sa pristihne, že si príliš kritický voči sebe, zastav sa, prehodnoť svoje myšlienky. Zameraj sa na to, čo sa ti podarilo a nie to, čo sa ti nepodarilo. Číslo 4. Vzťahy a podpora. Obklopuj sa ľuďmi, ktorí podporujú a veria v tvoje schopnosti. Pozitívne vzťahy sú kľúčové pre budovanie sebavedomia. Vyhýbaj sa toxickým ľuďom, ktorí ťa zbytočne kritizujú alebo nebodaj znižujú tvoju hodnotu. Vyhľadávaj mentorov, koučov, ktorí ťa môžu viesť, podporovať na tvojej ceste. Číslo 5. Stanovuj si realistické ciele. Začni malými dosiahnuteľnými a postupne sa prepracuj k tým lepším a väčším cieľom. Každý dosiahnutý cieľ, nech je akokoľvek malý, posilní tvoje sebavedomie a dodá ti odvahu na tie väčšie výzvy. Pamätaj, že cesta k úspechu je postupná. To znamená, že každý krok vpred sa počíta. Číslo 6. Vďačnosť a pozitívne myslenie. Praktizovanie vďačnosti ti pomôže zmeniť tvoj pohľad na seba a zároveň aj na svet okolo teba. Každý deň si nájde chvíľu na to, aby si pripomenul, za čo si vďačný. Môžeš si viesť denník vďačnosti, kde si budeš zapísať všetky pozitívne veci, ktoré sa počas dňa stali. Pozitívne myslenie ti pomôže tiež udržať si zdravé sebavedomie. Snaž sa sústrediť na pozitívne stránky situácií a hľadať riešenia namiesto problémov. Vytvor si pozitívne afirmácie, ktoré ti pomôžu udržať si pozitívne nastavenie tvojej mysle. Budovanie autentického sebavedomia je proces, ktorý si vyžaduje čas a úsilie. Začni tým, že sa zamyslíš nad svojimi silnými stránkami a úspechmi. Nauč sa prijímať sám seba takého, aký si. Dôveruj svojim silným schopnostiam a neustále sa snaž zlepšovať. Obklopuj sa zároveň ľuďmi, ktorí ťa podporujú a stanovuj si realistické ciele. Praktizuj vďačnosť a pozitívne myslenie, aby si práve udržal to zdravé sebavedomie. Ďakujem ti, že si našiel čas vypočuť a pozrieť si tento podcast. Hľadám 2 ľudí, ktorí chcú zvýšiť svoje sebavedomie a premeniť svoje sny na realitu v priebehu nasledujúcich 30 dní. Ak si to ty, komentuj sebavedomie a spoločne dosiahneme tvoje ciele. Rovnako mi hoď feedback za účelom zlepšenia tohto podcastu. Teším sa na teba pri ďalšom dieli. Maj sa krásne a nezabudni veriť sám sebe.